Toto momente. Vy si musíte vybrať, koho pošlete dozadu, ale asi v Praze by bolo zlé vynechať najväčšieho. Už sa, veľmi sa zlepšuje, musím povedať, v poslednej dobe človek, ktorého si možno vyberiete. Čiže koho pošleme dozadu? Ríša! Richard, máš to potvrdené, dobre? Čiže poprosiť nejakú slečnu ideálne, keby išla na chvíľku dávať pozor na Richarda teraz, aby fakt nič neslyšel a môžete sa s ním aj zoznámiť príjemne a tak ďalej. Nájde sa tu nejaká slečna, kto pôjde s Richardom dozadu, ktorá pôjde... Poďte. Poďte pokojne. No a... Vy ste tam to dítě nechala skválně. OK. Ahoj, jmenuji se Richard, řekl ti o svém dětství. Čau, Lucko. Dávajte nám na ňo pozor. No a... Dalibor, totiž to nemá mikrofón, ale ja by som bol strašne rád, ale musíte ho tým pádom vyzvať vy diváci, keby si zahral aj Dalibor v tejto hore. Tak skúste možno také, že Dalibor, nech ho presvedčíte. 3, 4... Dalibor! dobre, stačí, nebudem vás viac nutiť. Dám ti ja svoj mikrofón, dobre? Lebo ty nemáš. No a my musíme vymyslieť 4 veci, ktoré budú hrať teda Michal, Ondra, Igor a aj Dalibor v tomto prípade. Čiže, co by mali kľúci byť? Mohli by sme dať niečo také, že mňa napadla taká vec, ale to dávam do oného, že nejaká zastavka metra, niekde. Černý most! Ako? Černý most! Ono se to všechno asi bude hrát podobně, si myslím. No, bolo by to dobré, keby to bol taký nejaký názov, ktorý môže byť dvojzmyselný trošku, že napríklad, že Anděl, hej, alebo Černý most, alebo něco také. Kačerov! IP Pavlova. Alebo IP Pavlova, no. No nebo víš, že bych říkal, já jsem Bílý Sokolov. Invalidovna, to je opravdu výborný. To si dáš, Dalibor? No ne, to já, že takhle přijedu, nebo co. Jako. Dobre, čiže zoberie si niekto to metro? Či sa vám to nelíbí? A keď, tak skúsme, že ktoré si vybereme, ktorú zastávku? Ešte sú ládví. Nemá byť niekto spíš ako souprava metra třeba? Môže byť? Dobre. Ale stejne ešte musíš vybrať 3 ďalšie. A ešte 3 ďalšie musíme vymyslieť. Čiže poďte s nápadmi aj vývon. Co by ste chceli vidieť, aby zahrali chalanie? Pozor, takéto, že sú to aj deti, poviem to, ale také tie všelijaké sexuálne pomôcky, tie sme už hrali všude, vždy, aj mastičky a tak ďalej. Čiže skúsme vymyslieť niečo také iné. No čo by mohol byť napríklad Michal? Pouta! Razítko? Už sme ďalali. Áno? Medvied. Medvied. No, skúsme ďalej ešte. Sanitka, zahradník. Dobre. No, medvied, jo, a on už to asi hráli, veď, jako Mercedes, jo. No, hráli, jo. No, ináč to by nebolo zle, keby sme urobili niečo také, čo... Toto? Kosmonaut. Popeláš. Kulový blesk. Káva. Kráva. Tráva. Vždycky je lepší hrát nejakou multifunkční vec. No nie to co, prepáčte, teraz to bude chvíľku trvať, kým to vyberieme, lebo furt posielate dozadu Richarda a furt Richard háda a my už nevieme, čo máme vymysleť mu. Ako? Kuže. Nemôžu byť třeba Malešická spalovna nebo niečo takové? No, môže byť niečo konkrétne, preto hľadám niečo konkrétne tu možno aj v Praze, keby sme si našli nejakú vec. Tak bych mohol byť Olšanský krematórium. Tak buď. A já myslím, že já už mám vybráno. A čo budeš? Olšanský krematorium. Olšanský. Já tak Strašnický, dobře. Krematorium, no, hej? A já jsem teda ta souprava toho metra. Bude souprava metra? Dobré. Souprava metra. No, dobré, a pojďme ďalej, teda zkusme ještě vymýšlet věci. Jehlový podpatek. Ako? Jehlový podpatek. Nepočujem, prepočujem. Tady zve strašně malý dítě slovo no. Právník. Což mě teda hrozně překvapuje, jestli to doma nějak slyšel. Právník? Ako? Právník. Ešte? Jo, trávník. Trávník. Jo, takhle a právník, právne, to překvapilo. Oční čočka. Ideš na to? Ja jdu spáchat sebevraždu, jestli bych měl být oční čočka, takže... Muselský. Jo, muselský most, že budu.
To není špatný. No, tak buď Musavský most, dobré. Mězdou. V kterým jede ta souprava toho metra, pochopuji. Tak buď Musavský most, dobré. Máme tu toto. Krematorium Musavský most. A poďme ďalej teda. Tu naopak. No skúste ešte vymýšľať. Tunel Blanka, nedelali sme to? Dělali. Myslím, že už to bol Kuba. My som teraz dal niečo také z domácnosti, niečo menšieho možno, vieš, také opalovací krém, alebo niečo takového. Bankovka? Pračka, to sme dělali už. No skúsme, prepáčte, že to trvá tak dlho teraz, ale... My sme to už veľakrát hrali a stále je Richard vonku, čiže nevieme si z toho pomôcť, jak von. Skúsme nejaké hygienické potreby, teda... Ako? Tampón. Záchodová štetka, to sme už delali. To sme už delali, to je výborné. To si... Tampón! Aha, tento do uši to. Košťov. Dáš si to, Igor? Šťouchátko do uší. No. To bude strašné. Dobré, a máme posledné, čo vymyslíme Michalovi. Kulový blesk. Cukrová vata. Kde je cukrová vata? Áno? A už sme to delali. To sa ťažko hrá vtedy, keď sme to už delali. Ako? Kytara. Zubní pasta, reproduktor, to sme delali všetko, ospravedlňujem sa. Ešte skúsme. Tampón! Aj zubní protézu sme delali. Tampón! Tampón! Tampón sme delali, viete koľkokrát, už všelijaké varianty. Ako? Rampoch. Skúste ešte. Nepočujem, cikán. Ako? Lísovač česneku? Tak si vyber cukrová vata alebo lísovač česneku. To se tak jmenuje, jo? Myslíš, že on uhádne jako vyslova lísovač česneku. Tak můžeš být aj slunečný svit, či... Jo! No? Nevím, už něco vyberať už. Dobre, tak buď ten lís na česnek. To není lís na česnek, ne? Podle mě. To je takovej ten... Toto no, také do ruky. Kadibudka je dobrá. Super, díky. Kadibudka je výborná. Dobre, super. Čiže zopakuje to už, dúfam, že si to pamätám, hej. Čiže Michal je Kadibudka. Dalibor, ty si čo? Muselské most, no pekne, to je dobré. Potom Ondra je krematórium. A Iggy je čo? Ja som už zapomínal. Ušťou! Šukátko do uši, áno, dobre. OK. No a podstatné je teraz...